Blíži sa koniec decembra, s ním aj oslava nového roka. Priezvisko má teraz Silvester, ak sa nemýlim. Dneska je 29., ale video vyjde 31. alebo teda 1.1. na oslavu vzniku Slovenskej republiky, alebo ešte neviem. No a ja som si pre vás nachystal takú malinkú drobnosť. Je to, keď už nám to teraz všetkým zakázali, taká malá predpríprava na Silvester. Ja vám to veľmi rád ukážem. Je to 60 žltých pirátov od Pika. Ako Piko, ako Piko. Ne ako Piko Piráti. Piko Piráti myslím. Potom, ak sa nemýlim, tak 30 zelených. To sú už trošku väčšie, silnejšie. Ups, to bolo tesné. A potom takéto vtipné doláry, na to som sa musel zasmiať, lebo toto je extrémne veľké. Ja sa bojím, že to pochádza z Ameriky, aby sme neodpalili celý dom, lebo kto vie, čo všetko v tom je. A možno to ani nevybuchne, kto vie. No a mám tu nachystaných takýchto 11 kelímkov. Sú to dva väčšie kyblíky. Tie sú tu vlastne dva, pretože na 3 typy petard, verím, že tá malá, tá ho ani nepoškodí. Možno tá väčšia už by mohla, preto som zobral iba dva. Potom tu mám 3 trochu menšie kelímky, tie sú špinavé. Potom tu mám 3 ešte menšie kelímky. A potom tu mám 3 najmenšie, to už sú skôr také misky. Potom tu mám len tak pre srandu takú bandásku, alebo teda kus bandásky. Potom tu mám 2 mliekové krabice, ktoré ešte budem musieť roztrihať. Takúto malú zatváraciu krabičku, do nej dám teda tú najmenšiu petardu a tu zavriem. Tá ju podľa mňa úplne rozstrelí. A takúto nádhernú topánkovú krabicu, ktorá už má síce pár dní, ale verím, že to aj tak urobí peknú šovku. A potom nakoniec som si ešte pripravil také malé prekvapenie pre tých poslušných, ktorí toto video dopozerali do konca. A vtedy ešte sa zahrám s touto trošku väčšou petardou a dám ju do trošku väčšieho kalibru. Chcem si teda preto prvé pripraviť miesto a pripraviť potrebné veci. Jako prvé jedno z najdôležitejších sú okuliare. Mám ich trochu špinavé, ale to sa umie. Takže nastriháme si papierové krabice. Mám nádherné kroxy, lebo prezúvať sa budem až keď budeme odpalovať. Snažil som sa to tak trochu dorovna, lebo no a vlastne nemám k tomu čo povedať, asi to robím v zrýchlenom zázname. Taktiež okuliare už mám umyté, tie si dám na hlavu. Takže už som si nachystal miesto, už mám aj topánky obuté. Budem to teda robiť tu, tu je moja odpalovacia rampa. Zoberieme si nejakú jednoduchú misku. Pôjdeme od najmenšieho po najväčšie, alebo naopak. Ne, pôjdeme od najmenšieho po najväčšie. Máme tu trošku slepačinec, lebo tu boli predtým sliepky. Na to nejak vadiť nebude. A mám v pláne, že tieto malé budem zapalovať od sviečky, pretože sa mi nechce v kuse škrtať zápalky. Čiže zapalíme si sviečku. Prosím ťa, toto vystrihni, Bruno, lebo jak tu hodinu škrtám dobre. No, hore. Vystrihnúť radšej aj zvuk. Dobre, takže sviečka nám horí, to je viac ako dobre. A my si teda nachystáme potrebné veci. A môžeme prvú... Počkať, ešte som zabudol. Dobre, čiže tam máme ďalšiu kameru, teda telefón. No a sviečka nám teda horí, tak sa ideme pripraviť na prvého piráta. Už viem, kam budem behať. Mne sa vždycky tak páči ten dym, ktorý ide od tej trávy. Nádhera. Dobre, to by bola prvá. Ja si teda ešte nadstavím kamery. A ja až teraz zistím, že mám málo kamier. Dobre, takže teraz si vyberieme trošku silnejší kaliber. To je ten zelený pirát.
Zoberiem si trochu väčší kelímok a použijem slabšieho žltého piráta. Evidentne je ten menší oveľa silnejší ako ten väčší. Zoberiem si opäť ten istý typ kelímku, ale trošku väčší pirát. A ideme vyskúšať ten posledný, a teda ten najsilnejší, a to je dolár. Toho mám však málo a preto si ho chcem šetriť, preto ho vyskúšam teraz a potom už len na konci alebo pred koncom videa. Fíha, to bola rana. Pozrime sa na to. O môj bože. Píska mi z toho v ušiach. Kelímok je na 100 kusov, toto z toho zostalo. Toto zostalo z toho kelímku. A ešte toto. Bože, mne sa to nechce upratovať. Dobre, pokračujeme väčším. A to je takýto kyblík s klasickou, teda s tým malým, s tou malou žltým pirátom, tak. To bolo dobré. Zoberieme si teda ten ďalší kyblík, teda už posledný, keďže ten je tiež rozkuskovaný. A dáme si tam tohto piráta. Uvidíme, či to nejak zničí. Wow, ale ten vyletel do výšky. To by som si ešte rád zopakoval, škoda, že ten posledný už na niečo využívam. Dobre, a ďalej si zoberiem krabicu od mlieka s vyrezanou dierou. Dá som si trošku vyššie kameru, ako prvé použijem toho slabého žltého piráta. Prvý pokus sa nezdaril. Musím trošku zostrihať tú krabicu, bo je krivá a nestojí. Dobre, to bolo trošku slabšie, ako som očakával. A teraz tam dáme toho slabšieho, alebo teda silnejšieho zeleného piráta. Evidentne som ho opäť dal krivo. Druhý pokus. Wow, to vyletel vysoko. Druhý pokus. Wow. No dobre, aby som nám teraz urobil tú poslednú radosť, tak tam dám tohoto najväčšieho, toho dolárového piráta a uvidíme, čo to s tým praví. O môj bože. O môj bože. Ono sa to rozletelo po celej záhrade. To je to všade. Vy to počujete? A kde ste? Kde? Ďaleko. Tak práve mi volali z druhého konca dediny, že majú počuť, že tam štekajú psy. Takže akože sú to rany, ako keď ma počujú na druhý koniec dediny. Dobre, ja si teda ešte odpalím posledné 2-3 petardy a už končím. Takže teraz si zoberiem takúto bandásku a zoberiem si toho slabšieho zeleného piráta. Dobre, takže toto tiež nesplňalo moje očakávania. Čakal som, že to trochu vyskočí. A teraz na túto bandasku použijem tohto silnejšieho, teda najsilnejšieho piráta, to $10. O môj bože, toto vyletelo tak vysoko, že som to chvíľu ani nevidel.
To vyletelo proste takto dohora poza strom. Ja chcem spomalný záber a chcem, prosím ťa, ty, kto to striháš, daj tam aj čas, kedy to pristalo. O môj bože, toto vyletelo tak vysoko, že som to chvíľu ani nevidel. Ježiš, mne sa tak nechce upratovať. No a teraz pre tých poslušnejších z vás, ktorí pozreli toto video do konca, tak pre vás si tu nachystám už skôr taký mix. Zoberiem nejaké tajné veci, ktoré som v tomto videu úprimne nechcel použiť, ale použijem a ideme na ďalšie. Toto je tá kofolová fľaša. A toto je jeden z najslabších a zároveň najsilnejších pirátov, aké tu mám. No, to docela splnilo očakávania. Pozrieme sa na ten dym, jak sa odtiaľ vylieva. Ó môj bože. To je tak super. To je tak úžasné. Tu je vidieť to, jak je ten dym proste studený, jak sa odtiaľ vylieva. Dobre, a posledné, čo tu máme, je pre tých najposlušnejších, ktorí čakali až doteraz. Je to takáto malá krabička, do ktorej chcem dať toho najslabšieho piráta. Potom je to toaleťák, do ktorého chcem dať, to podľa mňa iba rozpráši, to iba tak pre srandu. A potom je to takáto veľká krabica, do ktorej chcem vyskúšať dať všetky tri a uvidím, čo sa stane. A neviem, či som spomenul, ja som v tejto krabici dostal nové slúchatka, ktoré budem teraz používať pri natáčaní. Tak ak chcete, tak mi napíšte do komentáru, že chcete vidieť video o slúchatkách. Ak ne, no tak ja ho asi neurobím, na čo. Tak ideme na to. Ako prvé teda ja sa strašne teším na túto krabičku. Dobre, to úplne nesplnilo očakávania. Skúsim druhý pokus s o trochu väčším kalibrom. Dobre, toto už splnilo očakávania. No a posledné a predposledné, čo tu máme, je teda tento toaleťák. Ten toaleťák tiež skončil trošku rozšupaný a zhasla mi sviečka, som si všimol. Dobre, a teraz je to posledné na našom zozname. Je to táto krabica. Tak, toto nič neurobilo. Akurát trochu dymu. Skúsime opäť niečo trochu silnejšie. Holy ho ho, toto je super. Tak a krabica je rozložená, môžeme ju dať do papiera. Ja som si pre vás ešte nachystal také malé prekvapenie. Toto je stará plechovka, ktorú som používal na tú moju pec, kedy som robil sviečky. No a je to taký posledný bod, čo ešte môžeme spraviť. Aj presne viem, čo tam dám. Dobre, tak toto bola tiež docela rana. A toto bolo teda definitívne posledná, ja sa s vami lúčim.